Nazdar majstri, aj vy všelijako pri prácach na záhrade manipulujete na hliníkovom rozkladacom rebríku, kde pri nejakých malých nerovnostiach je to už všelijako na napadnutie. Ja som si trošku rebrík upravil a idem vám ukázať ako a výrazne to obmedzí tú nestabilitu toho rebríku. A už to nebude také balancovanie nebezpečné. No majstri, takže stabilita rebríka hlavne záleží od toho, aký je tu priečný stabilizátor alebo táto priečná spodná, priečný stabilizátor. 75 cm má tento originál. To je výsledok nejakého kompromisu toho výrobcu, aby to bolo nejako skladné, prenosné a niečo podobné. Chcel som si vyrobiť z nejakého oceľového joklu alebo niečo podobné, ale to sa dá kúpiť ako náhradný dielec, ktorý z hodou okolností mi pasoval. Tento má 5 cm a tento má 6 cm, ale ináč hrúbka je rovnaká, 20 mm alebo 2 cm, ale čo je velikánsky rozdiel, to je 115 cm tá priečka, takže ono sa to ten rebrík ohromne spevní a už je stabilnejší. Takže aj keď sa nahýňame s tým plotostrihom alebo s nejakou pílou akumulátorov alebo niečo podobné, tak není s tým absolútne problém, mám to vyskúšané. A jediné, čo treba, akurát len to zhodiť. V tomto prípade tu sú M13 skrutky a použil som tie isté staré skrutky a jediné, čo som musel urobiť, akurát len vlastne takto isto navrtať tie otvory do tej novej priečky, lebo tá mala dva otvory takto pozdĺžne. Takže to bolo jediné. Nepoužívam to stále tak, akorát len keď idem na samý doraz toho rebríku, som si mal zobrať gumené kladivo. No. Keď idem na samý doraz rebríku, tak tam už je to podstatné. Ale som bol neskutočne prekvapený. Pôvodne som to chcel vyrobiť z jokla. Myslel som si, že niečo podobné také nájdem, ale toto stálo 14 €, tuším, že v hobby markete. Takže nemá to cenu, keď to stojí 14 € vyrábať, keď sa to dá kúpiť hotové, akorát len navrtať dve diery. A samozrejme, tuto sú už originál tie plastové nožičky a na spodu majú gumu, takže to je základ. A keď nepotrebujem ten rebrík vo veľkej výške, tak ten stupienok alebo tú stabilizačnú priečku dávam preč a nechávam tam obyčajnú pri bežných prácach. Ukážem, že aký je to velikánsky rozdiel s tým, že už sa človek môže neviem koľko nahýňať a že je to hodne pevnejšie. Takže tu je vidieť, že tu je už tá širšia priečka a tu je nastavený rebrík, jak som ho mal zhruba predtým. A tu je to vidieť, že ten rebrík je pohodne stabilnejší už teraz, keď leziem a mám ho na tom istom mieste. Super. Ani sa mi nedá nejak posunúť do strán. To je úplná paráda, môžem sa nahýňať koľko chcem a super. Vôbec nič zložitého a za pár korún sa dá trošku poopraviť ten rebrík pri týchto. Tu je vidieť, že úplne na vrchu toho Ačka stojím.
Takže takto ľahko a krásne jednou rukou ísť len dole. Super, jednoduchá záležitosť. No majstri, ešte kým mám trošku svetla, tak tu je ten rozdiel medzi tou štandardnou priečkou a toto je tá 115 cm. 115 a táto bola tuším 74 cm. Takže výrazný rozdiel. Výrazný, samozrejme je to potom horšie prenosné alebo uskladniteľné. Ja to, keď to potrebujem odložiť už ten rebrík, tak to potom prehadzujem. Nie je problém 2 šroby prehodiť. Hovorím to už len z toho dôvodu, lebo presne na tomto istom mieste sa mi, tuším, že pred skoro 2 mesiacmi sa mi stalo, že som akurát z tohto rebríku padol, musel som zoskočiť, už sa začal nakláňať akurát pri strihaní toho živého plotu s touto malou priečkou a za 3 dní som už strihal túto okolité stromy, ale už s touto širšou priečkou a preto som chcel to ukázať aj iným majstrom, že vlastne nemusíme hneď kvôli tomu kupovať druhý rebrík, keď už máme takýto. Tento je tuším 7 priečkový a dá sa to vylepšiť. 14 € stála táto tuším náhradná stabilizačná priečka a je to veľmi, veľmi šikovné a hlavne ide o tú bezpečnosť. Pokiaľ striháte nejaké vyššie veci alebo pri oberaní alebo pri podobných záležitostiach, kde treba ten rebrík, tak je to určite výborná vec a stojí to za to prehodiť tie 2 šrouby a dať tam tú druhú priečku. To je s takýmto jednoduchým zlepšovakom všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním a tiež tam prihodím zo pár fotiek. Je to jednoduchý nápad, tam nie je čo k tomu viacej nejak komentovať, len 2 diery, čo som tam musel navrtať a to je všetko. Za sledovanie, ďakujem, dovidenia.